dievčatá, prichádza muzikant. Ja som muzikant, prišiel som zďaleka a rád vám zahrám na piano. Pia, pia, piano, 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 pia, pia, piano, pia, piano. Ja som muzikant, prišiel som zďaleka a rád vám zahrám na trombón. Umpa, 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 pa, umpa, pa, umpa, pa, umpa, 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 pa, umpa, umpa. ťažkú úlohu, pretože nás boli veľmi dosné a zaujímavé. Spomedzi všetkých, nakoniec Lorda vybrala 15 najlepších. Poprosím našu šarmantnú slečnu, aby priniesla konečné výsledky. Ideme vyhodnocovať masky, takže dávajte pozor, začneme od posledného miesta. Vidím, že ste sa všetci pekne pripravili, máme tu nádherné masky, takže ideme odmeňovať. Na 13. mieste sa umiestnila maska číslo 31, červená karta. Poprosím všetky ocenené masky, aby zostávali pod pódium. 31, červená karta. Na 11. mieste sa umiestnila maska číslo 30, modíl. Na 10. mieste sa umiestnila maska číslo 25, Šmoulinka. Maska číslo 21, Transformer. Na 8. mieste sa umiestnila maska číslo 54, Pravačka. Na 7. mieste sa umiestnila maska číslo 23 a 24, Bambino Post Lunex. Na 6. mieste sa umiestnila maska číslo 20, Kráľovná Elfov. Na 5. mieste sa umiestnila maska číslo 19, Kremienok a Chocholuš. Sa umiestnila maska číslo 60, červík na mrkotrávke. Na 3. mieste sa umiestnila maska číslo 22, žuvačka orbit. Na 2. mieste sa umiestnila maska číslo 10, Titanic. sa